Dnes je veľkonočný pondelok a ja chcem, aby ste videli taký môj day in life, aby som robil taký nejaký vlog. Takže ja vám dneska natočím, ako šíbem alebo niečo a potom ešte ako napríklad, čo ja viem, urobím unboxing nejakých tých čokolád a mohol by som urobiť aj to, že vám urobím proste rating dnešného dňa, lebo dnes je predposledný deň veľkonočných prázdnin, takže som taký, že... Včera som točil video z Ome TV a joj, to je taký dlhý záznam, ale akože editujem ho už viete kde? Na Macu! Tak nech veľkonočný pondelok začne. Mne sa strašne páči jedna pesnička a idem si ju hneď pustiť. Tá pesnička je dokonalá, pretože why not proste. A jednu vec som vám chcel povedať. Ja fakt neviem, prečo som tak nakrivo. Tento vlog vidíte až koncom apríla, pretože tak mi to vyšlo s tými videami. Vlastne minulú nedeľu vyšiel Mlyn a predminulú nedeľu vlastne týždeň, kedy bol ešte veľkonočné, teda aspoň ten začiatok, tak vtedy vyšlo ďalší vlog a teraz vidíte tento vlog, takže dúfam, že sa na mňa nehnevate, že točím až na koniec mesiaca, ale who cares? Idem vám pustiť moju obľúbenú pesničku a dúfam, že to už není blbo, že to mám tak nakrivo. Much better. Dám si vás na Alexu. A ja vám idem pustiť moju favorité pesničku, čo sa týka akože kostola. Oh baby, when you talk like that. Už som na YouTube. No a ideme si dať. To je moja favorita pesnička, počúvajte. Čo sa týka proste toho kresťanstva. Dávam ti like. Dneska budem streamovať, ale neviem o ktorej. Idem dať na Instagram asi o ktorej, takže wejtujte. I got my phone. Musím si ho dať chargenúť, pretože you know, má 4% Instagram a mám tam jednu správu. Som zvedavý, že kto mi teraz píše. Wow. Čo to je za pesničku, guys? What the fuck? What do you mean? No. Me gusta esto. To tam dám, ľudia. Zatiaľ to vyzerá takto, jo. Neviem, či to vidíte. Idem teraz na YouTube, pretože ja si musím aj akože stiahnuť proste, dať si toto, ten link. Tu mám čo je nové vlog. Dám si teda popisok a tu mám kick, ok, skopírovaný. A dám si teda odkaz, som písal cook. No a nabiehajte tam, dobre, akože poďte aj na ten stream, ja viem, že to vidíte, neviem kedy, ale ja tu už pozerám už iba, neviem čo, jemine, to koho som tu našiel? Však to je Mercedes. Už tu 10 minút kúkam nejaké videá, poďme robiť niečo produktívne. Idem do poznámok, že čo by som také mohol robiť. Veľkonočný pondelok, vlog. Natočiť pár vecí, vlastne celý deň. Natočiť u babky šibačku. Urobiť unboxing, čo som za čokoládu dostal. Idem vám ukázať, že čo som dostal na toto na šibačku, alebo takéto čo. Prv tohto zajaca, to je mega, kúkajte. Kámo, tak takého zajaca už som nevedel, jak dlho, však aha, to je úplne dzivé, jak to má toto, ten zvonček. Také dzivé. Ja si toto zvonček dám dolu, pretože ja chcem si ten zvonček určite tak nechať. A potom mám tu na takéto ďalšie čokolády, napríklad Nude Star, alebo to vlastne nepoznám, v živote som nevidel. A toto poznám, toto je Kinder Bellona a toto je zase Kinder Bueno, všetci poznáme. Potom tu mám ešte tento obrovský balíček. Ten mám od Krsnej a oh my god, nie. Plný veci, takže neviem, či ho tu nastíham. Jednu vec, čo určite vybalím.
To nejde. Wait. No, takže jednu vec, čo teraz vybalím, bude 100% Capri-Sun. Capri-Sun milujem od svojich. Proste od svojho narodenia. Kto nemá rád Capri-Sun je divný. I'm sorry. Ja ho asi aj dopijem. Milujem. Takže to by bolo z tohto unboxingu všetko a teraz idem do kostola, takže let's go. Ja už idem do mojej izby, berem si tento zvonček, idem sa obliecť do kostola, pretože neviem, nie je dneska prikazaný sviatok na Veľkonočný pondelok, ale asi idem, pretože oni väčšinou v kostole majú radi, keď im ja čítam prosby, takže som taký proste pred tou katedrou, či čo to je a proste čítam z knižky prosby a je to taký zdravý stres, pretože ja milujem čítať, milujem proste písať, to je moje a ja si myslím, že to dobre dávam. Takže idem sa obliecť a ozývam sa vám asi vlastne, ak budem odchádzať z kostola, budem oblečený, takže wait. Dobre, už odchádzam, idem do kostola, beriem si aj môj rúženec, mám na sebe tieto modré džínsy a vidíme sa po kostole, čau! Teraz ideme ku mojej babke, pretože jednak ju ideme šíbať a jednak tam ideme na obed, takže let's go. A skúsim vám to nejakým spôsobom natočiť, dúfam, že to nejako pôjde, dúfam, že hej, lebo akože halo. Jasné, že vám to chcem natočiť, lebo však toto je vlog, takže by ste mali vedieť, že čo robím a bolo také niečo. Kostol bolo fajn, bolo to ani nie také dlhé, mne to ani vôbec také dlhé neprišlo. No ale teraz uvažujem, že sa pôjdem buď prezliesť a tak pôjdem ku babke, alebo až potom, neviem. Takže ja sa vám ozvem ešte potom. Nezabudnite mi tu dať like a odber. Ďakujem. Už som u babky a ideme vyšíbať. Ja už som po obede, u babky sme ešte a pôjdeme o chvíľu domov, pretože netreba ešte veľa vecí robiť. Dneska oznámim ten stream na Kiku, bude asi tak o 7, pretože mi sa nechce ani skore, proste tak o 19, ale dovtedy chcem ešte ísť kúsok vonku na prechádzku a chcel by som ešte urobiť to, že postriham moje Omegle video, takže to budete tiež so mnou. My už sme na ceste naspäť domov. Musím tiež robiť aj niečo produktívne, takže čo ideme robiť? Netuším, ale možno pôjdem na prechádzku a to pôjdem, čo ja pôjdem robiť. Chcel som ísť strihať moje video, čo som robil na Omegle a taktiež som chcel ísť streamovať na Kik, takže to idem ešte objasniť na Instagram a vám sa ozvem, keď pôjdem strihať moje YouTube video vlastne z Omegle, lebo vy už ste to video videli, jak ja už točím toto, čiže ako ľuďom môžem ukázať niečo zo strihu, lebo však aj not. No takže tu nám otváram DaVinci a let's go. Omegle, nice, takže tu mám vlastne, kde som skončil. Ja som vlastne ešte niekde tu na v 3 minútach. Čo sa stalo? Ste v poriadku? Oni ignorujú ma. Hello. Čau. A tu vlastne som ešte needitoval, takže je dosť možné, že idem editovať ďalej. Ale to zás potrebujem slúchatka, potrebujem myšku. Vyšmilák, idem strihať videjko. Budem vysielať o 15:00 a idem to na Instagram. 3 days later. Vidíte toto tam? To je 3 hodiny driny. You guys, je 15:38, ja som doeditoval už moje video, ktoré je o Ome TV. Airpody sú že vybité na 5% možno a idem vám ukázať, že vlastne, však vy ste to vlastne videli, ale toto je kamo timeline a oh my god, kamo, však to snad není pravda, aké to je, kúkaj na to, hell na. No, dobre, idem to dať renderovať, čiže render, file name, Omegle, video, location dáme do YouTube, ok, dobre, môže byť, save, tak, jupi, no a dávame vlastne stade a sekundičku musím len niečo si zaistiť. Ok, dobré. Tak a render za 3, 2, 1, štart a nech to renderuje. Nech to proste zrenderuje a proste vidíme sa potom, keď to zrenderuje. Ja zatiaľ idem si dať mikinu a uvidím, či vonku veľmi nefúka, lebo chcel by som ísť na prechádzku. Ok, tak ja som sa rozhodol teda, že vonku nejdem, keďže je strašne fúkavo, však sa pozrite sami. Like, ale
No strašne fúka. Ostávam vnuka a to by bolo asi z dnešného vlogu všetko. Dúfam, že sa vám páčil. Ak by ste chceli viac takýchto videí alebo vlogov, či iných napríklad deep diveov, hej, napríklad čo ja viem, že by som sa nejakými prípadmi zaoberal, aby som o tom natočil nejaké to video. To som minulé urobil s Natalie Reynolds. Tak mi určite dajte like, subscribe a napíšte to do komentárov, aby som vedel. Ďakujem a čau.